Ako, Peťo? Čo tam robíš? Neviem presne. Povedz nám, čo tam robíš. Myslím si, že štím, ale tak... Neviem. Usmej sa mi do fotoaparátu. Jakú kašku? Do Jančokovho. Jakú kašku? Ja som v pohode, ale ty... Ja neviem, ja som odpálený Ty úplne. si odpálený, no. Však vidím. Zválka. Daj tam nejaký face do toho fotoaparátu úplne. Že nevieš. A ešte jeden, alebo hoď sa o zem, alebo niečo urob. Niečo? Tak iba, aby to bolo nafotografované. Mi sa teraz nechce hádať o zem. Tak zožeď ten list, čo máš v ruke. Zválo. To není si sám. Peťo, ešte jeden face mi daj do fotoaparátu, prosím ťa. Peťko, ešte prosím ťa, ešte jeden mi daj. Ale pozri sa mi do fotoaparátu. Vieš, čo ti môžem dať? Akurát. Poďme. Ty ma, Ja mám teraz video, chalani, takže... Ne, nemaj video. To nebude foto. Zvala, haleluja! Zvala, haleluja! Ej! Šebeláčik rádi máme. Pani každý pán už je za slova. Gloria. Zválko, prosím ťa, ešte úplne posledný krát mi daj nejaký face do fotoaparátu.